Na raňajky tu máme chlebík s kotičízom, ktorý som si vymýšľala so solou a bylinkami a ešte k tomu si dám túto salámu. A ešte som si zmyslela, že tam chýbajú zasolené rajčinky. Ty tu takto spíš s tabletíkom? Nie. Daj tabletík. Nie. Eťula? Nie. Moj, zdravím vás u nášho ďalšieho vlogu. Dneska máme piatoček. V dneskajšom vlogu vám ukážem moju vypotrebovanú kozmetiku, keďže už máme koniec mesiaca. A už sa to stalo takým mojim zvykom. Teraz idem cvičiť. Keď som bola tehotná, tak som cvičila jogu. Lebo vtedy som ešte nechodila do fitka. No ale keďže som bola teraz týždeň chorá a ešte cítim, že moje telo akože bojuje s tou chorobou, ešte nie som úplne zdravá, hlavne to cítim v noci, kedy veľa kašlem, tak som sa rozhodla, že to cvičenie už mi strašne veľmi chýba, keďže do fitka sa najbližšie nechystám, kým nebudem zdravá, tak si dám dneska jogu. Ukážem vám jogu, aj keď to bude po skoro troch rokoch, no, troch rokoch jogu si dám. A dám si túto power jogu pre začiatočníkov, dúfam, že to vidíte. Idem ju cvičiť prvýkrát, tak som zvedavá, či ma to bude baviť a tak. A dám vám tu aj nejaké zábery, aby ste sa mohli inšpirovať, po prípade si zacvičiť tiež. Takže let's do this. Yoga má 20 minút, takže si myslím, že každá z vás si nájde tých 20 minút, aj keby, neviem čo bolo, aj keby ste išli neskôr spať alebo skôr stávali, takže idem na to. Cvičila som 20 minút a na to, že som to cvičila po 3 rokoch, to bol dosť hardcore. Dôležité pri joge je dýchanie. Je napísané, že je to joga pre začiatočníkov a ešte dokonca power yoga. Cvičila som to podľa tej baby. A aj keď to je pre začiatočníkov, tak som ich fakt niekedy nestihala. Ale bolo to prvýkrát a verím tomu, že keď to budem cvičiť, tak každý deň, okrem soboty a nedele, tak si myslím, že sa v tom oveľa zlepším a bude to lepšie. Tak dúfam, že mi to aj vydrží. Lebo okrem tej jogy by som chcela aj konečne začať do fitka, ale to až keď vyzdravím, takže... A určite mi napíšte dole do komentára, že kto cvičí doma jogu, alebo či sa ju aspoň chystáte vyskúšať, lebo yoga je veľmi dobrá na dýchanie, na stretching. A celkovo yoga je také iné cvičenie, proste kto nevyskúšal jogu, ju musí vyskúšať a aby vedel. A hlavne niekoľko cvičení, nie po prvom cvičení sa to nedá povedať, ale po viacerých cvičeniach. Je to proste také iné cvičenie. Idem sa prezliecť. A kým Eďko spí, tak vám ukážem tú kozmetiku.
bože, ako elektrizuje. Mám ju z Lidlu a je veľmi dobrá, pretože je takto skladná. Takto sa veľmi dobre poskladá. A je to stokrát lepšie ako tie okrúhle a mala som už, ja neviem, strašne veľa podložiek, ale aj drahé, aj lacné a táto najviac vyhovuje, je najviac super, fakt. Odporúčam, takže keď ju uvidíte v Lidli, tak neváhajte a kúpte si ju. V stredu som vám spomínala, že mala by som mať nový stôl. Vidíte. Nemám stôl, lebo som chlapíkovi písala, že či ešte má ten stôl a tak, a on že áno. A teda dohodli sme sa ešte aj na čase, kedy prídem. Mepoň. Len som zabudla sa opýtať na adresu. Potom som sa pýtala na adresu. V stredu som písala, že o tú adresu neodpísal, štvrtok neodpísal, no a dneska proste som si už vybrala iný stôl, takže dneska by mal byť iný stôl. A bude iný, dúfam, že sa to teda podarí, že ten človek ho naozaj chce predať, nebude len tak zavádzať ako ten predtým a bude musieť ho poprerábať. Takže to vám tiež ukážem. A poďme na tú kozmetiku. Zoberieme to trošku tak z rýchlika. Ukážem vám najprv môj make-up. Toto je naozaj, naozaj veľmi super make-up a za veľmi dobrú cenu. Ja mám odtieň 30. V lete je na mňa moc svetlý. Je to od Catrice. A fakt je bomba. Aj dlho vydrží. Ešte aj v McDonald's, kde je teplo, dosť dlho vydrží. A veľmi som si ho obľúbila, takže som bola v Rossmane včera a nemajú ho, lebo majú 30% zľavu na make-upy, takže môj otec nemá. Zabudla povedať, že ak vás nebaví kozmetika, čo pochybujem, že taký človek existuje, ale ak vás nebaví kozmetika, dole vám napíšem čas, kedy už ide normálny vlog. V minulom nejakom vlogu som vám ukazovala, ako som si kúpila nový suchý šampón od, tuším, že Balay, neviem, taký kokosový, to je jedno. A nevedela som si spomenúť na môj jeden z obľúbených. Je to Batiste pre blond vlasy, ešte keď som mala blond vlasy. No a je fakt super a vrátim sa k nemu, lebo za chvíľku táto farba, teda kondicionér, to není farba, áno, to není farba, to je kondicionér farbiaci, aby ste si nemysleli. A vrátim sa k nemu, lebo táto farba sa mi vymie. Smanu tu mám peeling. Bol naozaj veľmi dobrý a ja tieto peelingy používam raz alebo dva razy za týždeň, aj keby som, no, 2-3 krát za týždeň sa to má používať, ale ja to používam vždy v sprche. A je to fakt super. Odličovač vodiodolnej riasenky alebo aj make-upu. Bolo to fajn, ale viac by som si to nekúpila z toho dôvodu, že moc som musela drhnúť tie oči, aj ten make-up a to si myslím, že nie je moc dobre pre pokožku, takže neodporúčam to, ale dopotrebovala som to. Potom tu máme masku na vlasy. Kokosová bola a nádherne voniala a určite by som si ju kúpila znova, takže odporúčam, robila strašne príjemné, hebké vlasy. Potom tu mám takéto XXL balenie Garnier micerálnej vody. Toto bolo 700 ml a ja som to kúpila v akcii. A viete, koľko to stalo? 3 eurá, áno, 3 eurá, v Rossmane som to kúpila. Táto bola super, ale teraz som si kúpila tú dvojfázovú s tým olejom. Je modrá a potom je taká žltá. Tak tú žltú som si kúpila a tá je famózna. Tá je síce 400, ale tiež bola v akcii za 3 eurá. Ale určite by som si ju kúpila. Odporúčam. Potom tu máme sprchový gel. To bol Edgecoat gel a príjemne voňal a bol naozaj veľmi dobrý. Takže odporúčam. No a máme tu poslednú vec a to je Marianilla. To je tá v úvodzovkách farba rúžová, ale bol
to v skutočnosti kondicionér a bol mega, mega dobrý. Aj keď to bolo, koľko to bolo? Bolo to 300 ml a okrem toho, že Roberto, keď to rozrezával, aby som sa ja dostala úplne až tuto dole, lebo tam tá pumpička už nezaberala. A tá pumpička v podstate nezaberala už tak od polky, čo bolo veľmi dosť zle. Ale mne to až tak nevadilo. Roberto, keď to rozrezával, tak si dorezal ruku, takže mu striekala krv, takže... Ale bola to v podstate jeho nešikovnosť, lebo ja som si to takto sama odrezala už potom, keď mu začala krvácať ruka a... Bola to dobrá farba, ale nádherne, prenádherne voňala, teda kondicionér. Nie je to farba, kondicionér. Ale stalo 30 eur za 300 ml, takže si myslím, že to je dosť veľa. Ale na to, že to nepoškodzuje tie vlasy a že si s tým môžem tónovať tie vlasy, kedykoľvek si ich umývam, takže je to brutálne dobre. Plánujem si to kúpiť, ale chcem vyskúšať iné farby. Ale to bude až budúci rok, takže vrelo odporúčam Mariu Nilu. To bolo všetko z kozmetického okienka, bolo toho tak pomenej, bolo to za mesiac november. Vždy takto ku koncu mesiacu budem dávať kozmetiku, aby to sa toho nenazbíralo veľa. Nemám rada také dlhé videá o tom a chcem vám ešte povedať, nie sme síce rodina zero waste, čo znamená asi v preklade nejak, že bezodpadová, ale ja sa snažím veci využívať najviackrát. Napríklad z tej Marie Nilly som si to odrezala, ešte si to musím tak zarovnať. Urobila som si takéto niečo a keď malujem, tak si tam napustím vodu a mačam si tam štetce. Takisto z tohto. Keď to umýjem, asi aj pozlepujem nálepky, lebo neznášam na tom tie nálepky. Mám to rada, keď to je také čisté, aby nebolo vidno, že to je z kozmetiky, aj keď tie obaly niekedy hovoria za seba. Toto určite nejak požujem na nechty. Si povedal, že nemáš veľa, hej? No mám troška. Troška? To... No. Aha, aký obrovský tanier. To je dobré. To není dobré. Takže sú to penné so smotanovou mačkou. Asi hej. A s rukolou a ešte tuto mesko. Eďko pozadí tam spievam, ale zabudla som vám povedať príbeh tohto Mimoňa, alebo ako my sme ho volali potom neskôr Dimoňa. Tak s kamarátom Rudinkom sme si ho vlastne v kuse vymieniali, že vždy, keď on tu bol u nás, sme mu ho dali do rúbsaku, alebo keď sme boli u ňoho, tak sme mu ho dali pod vankúš a tak. A takisto on nám ho tiež kade-tade dával, takže tento Mimoň mal túto dlhú životnosť. A aj veľa miest, kde spal, takže taká komédia. Včera som ešte robila takúto ružu a vlastne ja to chcem dať do takejto krabičky. Ja som si robila tieto rúže sama kedysi na, to je moja svadobná kytica ináč. A sama som si ju vlastne urobila, lebo som chcela, aby mi tá kytica ostala. A nechcela som mať sušené kvety, kde padá stále prach a musím to otierať. Takže toto je moja svadobná kytica. Teďko, čo robíme? Rozčesáme vlásky. Som ho tu teraz chudáčikovi rozčesávala vlásky a som ho tu kvákala. Tak, toto je tá naša boláčka. Celkom sa to zahojilo, len sa mu zlepili vlasy, tak to teraz trošku rozčesávam. A on si tiež rozčesáva sa vlasky, však? No, tak si češ. Eťo, to čo máš na tej hlave? Eťo, duchovia? To čo je? Toto bude všetko pre dnešný vlog. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár. Máme vás radi a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čus!